Milí Prešovčania, už 16 rokov sa otvorená dielňa snaží skrz sochárskeho sympózia Práci česť budovať a rozvíjať kultúrny život v Prešove a okolí. Z komorného podujatia Za Kalváriou sme po 9 rokoch prešli do verejného priestoru na Prešovský amfiteáter a odtedy sme ponúkli Prešovčanom ešte mnoho zaujímavých miest. Vďaka sprievodnému programu sa sympózium stalo multižánrovým festivalom s mnohotisícovou návštevnosťou. Široký umelecký a materiálový záber urobil z tohto sympózia celoslovenský unikát. Každým rokom sme sa snažili toto podujatie urobiť veľkolepejším a kvalitnejším. A tak sme to nafúkovali a nafúkovali, až to prasklo. A ostalo nám zas také malé, milučké sympozíko ako predtým. To je krásnučké, toto je nádherné. Keďže sme nenašli adekvátnu podporu v miestnych organizáciách, museli sme toto naše unikátne festivalové sochárske sympózium Práci česť zredukovať na malé, milé, komorné, komunitné stretnutie správnych ľudí a správnych umelcov v nových priestoroch s novým názvom Sochárske laboratórium. Čiže rozlúčili sme sa so zopár spoluorganizátormi, zredukovali sme počet partnerov a sochári, tak ty tiež prešli, alebo neprešli užším výberom, čiže zmenšili sme kvantitu, ale zväčšili sme kvalitu. Čiže menšie sympozíko, menší formát, menšie priestory, nebudú žiadne koncerty, žiadny sprievodný program, nič pre deti. No dobre, tak niečo bude. Pretože Práci česť je prestíž. Práci česť je lesk. A ty, čo doma sedíš, mám pre teba blesk. Na tomto pódiu bude okrem sprievodného kultúrneho programu, večerných koncertov, prezentácií atď. aj, pozor zmena, program pre deti. Avšak nebude to v podobe sochárskej prípravky, ako ju poznáte po minulé roky, ale bude to jeden seriózny letný výtvarný tábor pod vedením 3 renomovaných odborníkov. Ako prvého chcem predstaviť a privítať Jozefa Osipa Kung Fu Hreckého, krotiteľa detí a medveďov zo stredozápadného Podpoľania, vedúcu tábora Prešovčanku Renču Kmecovú, výtvarnú a športovú odbornú pedagogičku a kolektív doplní moje malé ja, Michala K., ako amatérskeho pedagóga a majstra improvizácií. Deti sa pod našim vedením budú učiť maľovať, striekať, frkať, vrtať, džabať, kreovať, búchať, brúsiť, deštruovať, ohýbať, otláčať, maľovať, tvarovať, kresliť vrtať a iné. Viac informácií a prihlásiť sa treba na tejto adrese. Práci česť je prestíž, práci česť je lesk. Ty, čo doma sedíš, mám pre teba blesk. Vážený pozor, tohtoročná zmena termínu Sochárske laboratórium Práci česť na Strojníckej 18 v Prešove sa uskutoční o mesiac skôr, čiže už o 2 týždne 8. a 13. 7. 2024. Na Strojníckej 18. A ako sa dostanete, to vám vysvetlím hneď. Na Práci česť Prešove sa dostanete výpadovkou na Kapušany. Odbočíte pod most okolo reštaurácie Cviker na Strojnickú ulicu Širpo. Prejdete skoro až na koniec ulice, kde sa otáča trolejbus číslo 7 a za železiarstvom Woodcote odbočíte doprava do areálu bývalého drobného tovaru. Prejdete okolo firmy Roko a drogerie 50/50, zabočíte doľava okolo Sochárskej galérie Ohrada a ste tu. Práci česť je prestíž, Práci česť je lesk. ak priležti kladivá A prileď ako blesk.